Teraz mi dovolte, aby som medzi nami privítal pána Ľubomíra Klieštika, podnikateľa a majiteľa firmy Kamenárstvo Klieštik. Pán Klieštik je zároveň autorom viacerých publikácií, ktorých otvorene hovorí, čo znamená žiť kresťanstvo aj vo verejnom priestore. Prosím, privítajme pána Ľubomíra Klieštika. Ja som na pódiu dnes najmenší. No, nemám hodinky ani časomieru, tak pevne verím, že sa zmestím do vymedzeného času. Ako obnoviť ducha spolupráce, dôvery a jednoty v službe ľuďom a spoločnému dobru? Keďže mám trému, tak si pomôžem vtipom. Situácia je potopa. Krajina je zaplavená a voda zaplavila celý kraj. Tak všetky zvieratka ujdu na jeden kopec. A na tom kopci strávia už nejaký čas, ale vyhladnú a sú hladné. A radia sa, čo robiť. Tak sa dohodnú, že teda zoberú fľašu, ktorú nájdu a roztočia ju a tá fľaša, ako ho ukáže, tak toho zožerú. Tak idú do kruhu, všetci s tým súhlasia, roztočia fľašu, fľaša sa krúti a ukáže na zajaca. Ale v tej chvíli do tej situácie vstupí diviak a táto divá svinia hovorí kvi kvi. Tak to teda nie. Nemôžeme zjesť zajaca, to je môj najlepší kamarát. Kto sa ho dotkne, toho osobne roztrháme. Losujeme znova. Dobre. Roztočia fľašu znova. Fľaša sa krúti a znova, že ukáže na koho, no na zajaca. Diviak na losuje vraví kvi kvi. Všetci, dobre, my vieme, ešte raz. Roztočia fľaša sa krúti, ale fľaša ukáže na diviaka. A zajac, no ty si videl, už si dokvikala. Prosím, vstupte do môjho príbehu. Budem hovoriť veci možno pre niekoho poučné, niekoho možno povzbudivé, ale aj ťažké. Budem sa zdieľať o svojich osobných veciach, ktoré som prežil, s cieľom priniesť niečo, čo môže obohatiť niekoho z vás. Píše sa september 2019. A ja stojím v Bratislave na križovatke na Patrónke a stojím presne tam autom, ako je tá červená šipka. Odkiaľ idem a kam smerujem? Idem z ekonomickej porady, kde ja a môj priateľ, riaditeľ mojej firmy Braňo a ďalší náš priateľ Tony, ktorý mi robí krízového manažera, sme museli uznať fakt čísel, že asi to z toho bankrotu nedáme. Že mnoho rokov utrpenia zrejme asi neskončí víťazne a že tá firma pravdepodobne skrachuje. A akokoľvek sme čísla rátali, vždycky vyšiel bankrot. Tak mi poradili, teda, že treba si nájsť nejakú firmu, ktorá to zlikviduje, lebo také sú. A tak idem z tej porady a stojím na križovatke a ako je tá fialová šipka, tak oproti križovatky na druhej strane čo nevidím, billboard a tam je veľký vták a pod ním napísané bankrot. Firma, ktorá vám pomôže zlikvidovať to, čo ste budovali, vaše podnikanie. Ornitológovia vravia, že to je vták, ja vravím, že to je svinia, to nie je vták. A vy teraz pozeráte, aj tam červená a svieti dlho a vy sa na to pozeráte. Ale keď zasvieti zelená, tak ktorí to tam poznáte, viete, že keď idete rovno cez tú križovatku, tak hore na vrchu je nemocnica Kramáre. A ja viem, že tam idem za svojou manželkou.
ktorá tam je mnoho mesiacov aj rokov s mojou dcerou, s našou dcerou, a ja viem, že sa opäť dozviem diagnózu, ktorá je najhoršia pre rodiča, ako sa môžete dozvedieť. Prečo o tom hovorím a prečo je to dôležité? Mám hovoriť za podnikateľov k vám. A často podnikatelia nesú ťažké bremeno, ktoré není vidieť, pretože im málo kto rozumie. A to je v poriadku, tak to proste je, lebo tí podnikatelia majú ten život trochu iný. A takto teda som plný depresie, smútku, strachu, obav. Zomiera firma, aj dieťa. A tak vstúpiť teda do môjho príbehu, kde budem chcieť o tomto hovoriť. Takže volám sa Ľubomír Klieštik. Som z Čadce a bolo mi dopriaté byť majiteľom firmy Kamenárstva Klieštik, túto firmu založili moji rodičia. A s mojou manželkou Jankou máme 8 detí. 2 sú v nebi a o 6 je nám dopriaté sa starať. Firma vyrába z kameňa nádherné veci do interiéru. Pracovné dosky, schody, parapety, dlážby, krby, obklady, fasády, kúpeľne. Robíme od Košíc až do Prahy, takže častokrát aj tuto na východe. V mojom podnikaní som urobil veľmi veľa chýb. A tieto chyby ma doviedli do naozaj zlých časov a veľmi ťažkého obdobia. A ja sa stretávam s podnikateľmi a vidím, že veľká väčšina z nich žije toto všetko. Že žije, alebo poviem to inak, väčšinou idú ľudia do podnikania z 2 dôvodov. Prvý je, že chcú mať peniaze a druhý je, že chcú mať čas. Aký je výsledok? Výsledok je taký, že málo ktorí z nich majú peniaze, skoro nikto nemá čas a už úplne, že rarita, aby mal niekto aj peniaze, aj čas. A prečo je tomu tak, skúsim povedať, ako to vidím ja. Buďte prosím slobodní, nesúhlasiť s svojím názorom a urobte si na to, čo budem hovoriť, svoj vlastný. Lebo máme tu podnikateľské prostredie. A nedovolil by som si, keby som nemal pred sebou 2 predrečníkov, ktorí hovorili o Poľsku. Áno, ja sa pripájam, hovorím už aj ja, kto chcete vidieť, ako naša krajina mohla vyzerať, choďte sa prejsť po Poľsku tak na týždeň a pochopíme. Podnikateľské prostredie má jednu zvláštny dar. Pretvárať krajinu. Je tomu niekoľko desiatok rokov, kde na Slovensku mal moc jeden silný muž. Mal veľkú moc a Slovensko oblepil billboardmi, kde sľuboval, že v tejto krajine bude Švajčiarsko. A myslím si, že väčšina z vás vie, o akou politika sa jedná, o akou obdobie sa jedná v 90. rokoch. Ale viete čo? Tento muž on má svojím spôsobom aj pravdu. Podnikatelia majú túto možnosť to urobiť. Ako vzniklo Švajčiarsko tým, že vzniklo? Rakúsko a tieto bohaté krajiny. Pretože tam je zdravé podnikateľské prostredie. Je tam veľmi veľa podnikateľov, ktoré majú rodinné firmy. Komunisti to tu fatálne poškodili a zo všetkých postkomunistických krajín zdá sa, že najviac v Československu. A keď podnikatelia fungujú zdravo a keď môžu sa rozvíjať a biznis budovať dobre a správne, hovorím o malých a stredných slovenských podnikateľov,
ktorý je vo Švajčiarsku najviac, aj v Rakúsku. Schválne nehovorím o Nemecku, kde by sme to mohli ešte povedať, že sú to automobilky. Nie. Držme sa toho Švajčiarska. Malé rodinné firmy. Čo sa stane? Aký majú vplyv? Fungujú ako les na obrovskú zámru. Les zadržiava vlahu, v prípade dažďa, a voda nesplachne údolie. Ale keď je sucho, tak tento les tú vlahu púšťa. Keď je podnikateľské prostredie správne, tak v dobrých časoch podnikatelia akumulujú zdroje, získavajú peniaze, zarábajú ich. Hovorím o slovenských firmách, ktoré tu vznikli a tu fungujú. A keď prídu zlé časy, tak oni majú tieto peniaze a majú dar ich púšťať ďalej a investovať. A preto krajina, ktorá má zdravé podnikateľské prostredie, výrazne ľahšie zvláda krízové obdobia, pretože je zarobené, je akumulované. Na Slovensku však není úplne prajná doba pre podnikateľské prostredie. Ako to dopadne, môžete vidieť na ďalšom slajde. Koľko vláhy zadrží takáto krajina? Koľko financií zadrží takéto podnikateľské prostredie a koľko ich bude púšťať? A potom už môžeme konsolidovať, koľko chceme, keď to tam nie je. Už to môžeme len úplne tak dokonsolidovať, že už nebude z čoho. Aké je riešenie? Ako z toho von? Pred vyše 100 rokmi sa budovala železnica z západu a východu krajiny, kde sa prepájali Košice s Prahou, a keď spájali Olomouc s Prahou, tak vznikla zaujímavá situácia. Trať totižto mala viesť cez české mestečko Chrudín. A cez české mestečko Chrudín bolo také bohaté mestečko, také fajn mesto, malo svoj úroveň, ale čo sa nestalo? Starší radní sa dohodli, že oni tam túto novotu nechcú. Prečo? Lebo vlak, viete, to iskrí, to dymí, to hučí, plaší to dobytok, môže to niekoho zraniť, robí to kravál, a ešte by to malo ísť cez naše mesto. No tak to určite. A rozhodli sa, že sú proti. Ale našli ešte spojencov. Viete koho? No, že hospodských v hospodách. Krčmanov v krčmách. A viete prečo? Lebo dovtedy sa chodilo do Prahy koňmi, povozmi, a títo kočiši, alebo títo ľudia, ktorí obsluhujete povozy, tak s týmito koňmi sa zastavovali v Chrudimi a v miestnych hospodách a krčmách si dali jedlo a oni tam proste si vypili a oni mali z toho zisk. Takže prirodzene hospodskí boli proti tomu, aby tam išlo nejaký vlak. Lebo tie kone prinášali zisk. Čo sa ale stalo? Staviteľe železnice si povedali, že nebudú s tým bojovať. A kúsok nad tým je malé mestečko Pardubice, ktoré je zdecimované 30-ročnou vojnou. A toto mestečko je chudobné, je na tom zlé. A oni nemali problém, aby táďal tá železnica išla. Tak kým v Chrudimi videli zo železnice v železnici toto, tak v Pardubiciach videli v železnici toto. A prečo je to pre nás dôležité? Vy budete mať tiež, alebo máte, alebo ste mali, budete mať možnosť rozhodovať o veciach. A ja vám dám aj návod. A ten návod bude veľmi jednoduchý. Ale vaše správne alebo nesprávne rozhodnutie môže krajinu požehnať alebo nepožehnať. A tí staviteľe železnice to boli podnikatelia. A tí starší radní to boli
šefovia tej samosprávy, ktorá tam fungovala. A každý v tom videl niečo iné. A kde sa nachádzajú Pardubice a Chrudim dnes? Chrudim je malé, maličko významné okresné české mestečko, ale vesničková stredisková. A Pardubice je veľké krajské mesto, ktoré má štvornásobne väčšiu rozlohu, skoro štvornásobne väčší počet obyvateľov, kde sú univerzity, školy, fabriky, letisko, železnica a diaľnica. Inak aj do tej Chrudimi tá železnica potom dorazila, ale už bolo neskoro a iba ako lokálka. A viete čo? Ešte aj tie koni sú lepšie v tých Pardubiciach. Keď som, alebo tak, chodím veľa po podnikateľoch a po firmách a už som v pozícii, že im pomáham. A jeden podnikateľ mi hovorí, že počuj, keď som ti už teraz vysvetlil, čo všetko som ja pokazil, tak mi povedz, že sa ešte budeš so mnou kamarátiť, keď si videl, čo som tu naskladal. A ja mu hovorím, nepoviem vám, ktorá firma to je, lebo je kúsok od toho, ako sídli pán otec biskup, ale je to z východu. A ja mu hovorím, počuj, ukáž mi jednu jedinú chybu, ktorú by som ja nebol spravil. A túto firmu sa podarilo zachrániť a ide do zdravého fungovania. Ja som urobil veľmi veľa tých podnikaní. V roku 2006, 2007, 2008, kde boli tie zdravé, tie roky rastu, kde bolo všetko prebytok, tak som zobral veľa dlhov a veľa úverov a brutálne som zaobral firmu, lebo mladý začínajúci podnikateľ plný nadšenia, prerobil som dielňu rodičov, nakúpil som najdrahšie stroje, technológie a 2009 prask. Prišla kríza a 12 rokov sme žili z rúk do úst, lebo sme to nevedeli zachrániť. Čo nám pomohlo? Nebola to jedna vec, ale bolo to súhra niekoľkých kľúčových vecí. Tá jedna z najkľúčových vecí bola práve táto, a tá je na tomto obrázku. TOC, Theory of Constraints, je to teória riadenia, ktorú som objavil ako poklad. Nie je priestor, aby som ju vysvetlil, ale táto teória hovorí o jednoduchom princípe, ktorý vám chcem posunúť. Princíp je takýto. A vysvetlil by to jeden kňaz, ktorý je v kláštore Podznemov a volá sa Vládko Maslak, možno niektorí poznáte. Váš život je ako súd. A ten súd je poskladaný z latiek. A tie latky sú pospané obručou. Lenže tie latky majú rôznu výšku. A tá najmenšia laťka určuje množstvo požehnania a šťastia vášho života. Čo môže byť to najnižšou laťkou? Možno vaša slabosť. Možno nejaký problém, ktorý vo firme máte. Možno niečo, čo ste zanedbali. Možno váš hriech. Ja neviem, ale táto najslabšia laťka určuje to, koľko dobra tam zostane a koľko dobra tam bude. Funguje to v súkromnom živote, tento princíp vie fungovať, toto je druhý obrázok o tom istom, vie fungovať v armáde, v cirkvi, vo firmách. A princíp, inými slovami, je takýto. Vieme, že najslabšie ohnívko v reťaze určí pevnosť. To znamená, reťaz má takú pevnosť, koľko zniesie najslabší článok. A keď to preklopím na firmu, tak to znamená si toto. Najslabší článok v biznise určí, koľko zarobíte. To ale znamená, že nie má zmysel riešiť úplne všetko. Zmysel má riešiť iba vec, ktorá je kľúčová a dôležitá. A my sme, keď už bolo najhoršie, to objavili
U nás to bolo pozícia na rezaní kameňa. A všetko sa zmenilo, keď sme sa zamerali na tento kľúčový bod. Už sme nemali ani peniaze, ani čas zlepšovať všetko. Robili sme to veľa rokov a viedlo to k ničomu a iba sme sa viacej potápali. Až keď sme tento kľúčový bod uchopili, aj vďaka tomu sa začala situácia vo firme meniť. A keď som potom veľakrát o tomto učil a veľakrát o tom prednášal vo firmách, tak potom som si zrobil taký ťahák, z ktorého som napísal knihu. Táto kniha, Trafiť kniez po hlavičke, je o podstate, lebo my ľudia máme niekoľko zvláštnych úkyliek. Jedna z nich je takáto. Čo sa dá zťažiť a skomplikovať, vieme skomplikovať. A druhá, keď už to chceme vyriešiť, tak začneme zlepšovať všetko. A to je presný princíp, ako vojsť do bankrotu. V tejto knihe opisujem, ako som sa k tomu dostal. V tejto knihe opisujem, čo všetko sme v mojej firme pokazili. Je to dosť putavé čítanie pre iných. V tejto knihe opisujem, ako sme to zaviedli a ako sa nám podarilo vlastne firmu už potom behom krátkej doby zachrániť. A je to aj v audioverzii, to znamená, ktorý nie až tak rádi čítate, ale veľa šoferujete, alebo na turistike počúvate audioknihy, tak na internete buď čítanú alebo písanú verziu nájdete. Prečo o tom hovorím a prečo je to dôležité? Pretože som presvedčený, že v svojom okolí máte ľudí, ktorí sú na tom zle, ktorí trpia, ktorí prežívajú ťažkosti, sú to podnikatelia, alebo je to v iných oblastiach, tak zameraním sa na podstatu vyriešite častokrát ďaleko viac, ako keď budete riešiť všetko a nevyriešite nič. Viac sa môžete dočítať v tejto knihe. No a téma môjho dnešného vstupu je, ako do obnovy ducha spolupráce, dôvery a jednoty v službe ľuďom a spoločnému dobru. Máme 3 budovy. Prvá symbolizuje štátnu moc, samosprávy, verejnú správu, štátnu správu. Druhá budova reprezentuje cirkev a tretia budova podnikateľov, podnikateľské prostredie. Teraz vám poviem kontroverzné veci. Keďže nie som z vášho kraja ani z vašej diecézy, ja po obede zmiznem a pokiaľ ma nezbijete teraz, tak potom inokedy, lebo to, čo teraz poviem, bude trošku kontroverzné. Poviem vám to nie za podnikateľov všetkých, ale za mnohých. Najskôr poviem tej prvej budove. Vy, ktorí máte vám zverenú moc v samosprávach, alebo štátnu, alebo ako by som do jedného balíčka nazval, to symbolizuje tá prvá budova. Za podnikateľov vám teraz poviem revolučnú vec. A buďte slobodní s tomu nesúhlasiť. A tá vec je táto. Častokrát si kladiete možno otázku, alebo aj položená otázka, ako pomôcť podnikateľskému prostrediu. A ja vám dám teraz odpoveď. Nijako. Prosím vás, nepomáhajte. A myslím to naozaj vážne. Prosím vás, nepomáhajte podnikateľskému prostrediu. Vysvetlím. Máme tu skúsenosť s fondami, eurofondami a všelijakou štátnou pomocou. Asi si nejdeme rozprávať, ako to dopadlo, že úplne sa nezadarilo. Máte len 2 možnosti, ako pomáhať správne. Prvá je, že to urobíte spravodlivo, to znamená jednoducho a všetkým rovnako. Ale sa nepodarilo. Tak potom je druhá správna možnosť, nijako, a tá možnosť je správna, ja ju doporučujem. Vysvetlím.
Lebo ak urobíte čokoľvek niečo iné, a na Slovensku sa práve toto dialo, tak závažným spôsobom poškodíte podnikateľské prostredie. Lebo ten dostane a ten nedostane. Tam sa skriví morálka, tam sa pokrivia hodnoty, tam sa uhne zo zásad a celé to ide do hriechu. A dnes otec biskup o tom hovoril. Preto ja hovorím, nechceme tu pomôcť, nie. Druhá vec ale, že predsa len, ako môžete dobrať pre podnikateľské prostredie? A sú aj ľudia z politiky. Odstraňujte prekážky. Odstraňujte prekážky a my už podnikatelia to zvládneme. To, čo sa deje, je super prekážky, nebudem tu o nich rozprávať, nie je to politická diskusia, ale vy to vidíte a viete. Takže nám nepomáhajte, iba odstraňujte prekážky. My podnikatelia to dáme, my sme ako ten les. A my vieme, ako podnikať, a my budeme podnikať. A my prinesieme požehnanie do tejto krajiny cez podnikateľské prostredie, iba nám nepomáhajte a keď už chcete, tak odstraňujte prekážky a to stačí. Máte však dôležitú úlohu a to je kontrola. Áno, niektorí z nás to nezvládneme a preto je na mieste kontrolovať a ochraňovať zákazníkov, obyvateľov, aj tie firmy. Hej, to je by mala byť obojstranne vyvážená práca. Takže toľko môj vstup v druhej budove. Teda v prvej budove. Teraz idem na ešte tenší ľad a to je podnikatelia a cirkev. V 90. roky, keď sa začalo podnikať a prvé firmy začali povstávať. Som v kostole a čítajú sa prosby. A bola tam prosba, aby podnikatelia platili zamestnancom spravodlivú mzdu. To je správna prosba. Lebo vieme, že jeden z do neba volajúcejších hriechov je zadržanie mzdy. Takže je to na mieste. Lenže prešiel čas. Píše sa rok 2000 a od roku 2000 ďalej opäť z času na čas v kostole zaznie prosba, aby podnikatelia vyplácali zamestnancom spravodlivú mzdu. Amen. Ďalší čas, rok 2010 a ďalej. Opäť počúvame, aby podnikatelia vyplácali spravodlivú mzdu. A je rok 2020 a ďalej súčasnosť. A nie je to tak dávno, kde opäť som počul, aby podnikatelia vyplácali spravodlivú mzdu. Smútok. A pre niekoho má smútok. My by sme tak chceli požehnanie počuť. My by sme tak chceli počuť, že nám niekto drží palce. Je známy výrok Winstona Churchilla, že mnohí majú podnikateľa za prašivého vlka, ktorého treba zabiť. Ďalší ho majú za kravu, ktorú môžu stále dojiť. Ale málo kto v ňom vidí, že on ťahá voz. A naozaj hovorím teraz za mnohých, že viete, ešte keď je úspešný, tak si niekto cestu k nemu nájde, lebo treba opraviť strechu na kostole alebo faru. A tak tí úspešní mnohokrát pomôžu, a je to správne. A sú tu mnohí, ktorí to nedali, ktorí už nevládzu. To podnikateľské prostredie je naozaj zdevastované a preto tí Poliaci sú tak ďaleko a my nie. Takže čo by som takú prosbu mal pre vás, bratia kňazi, aj pre vás ostatných, že počujte, že držte nám palce. Požehnajte nás. Pomodlite sa za nás. My to potrebujeme počuť. Lebo, viete, keď moja firma krachovala, fakt som mal okolo seba veľa
ktorý mi prišiel povedať, aký som debil. Za prvé mali pravdu a za druhé som to vedel aj pre nich, bez nich. Hej. Ale iba moja manželka mi verila a jeden môj priateľ, ktorý mi veril ešte aj vtedy, keď už ja sám som si neveril. Takže to je prosba moja a verím, že za podnikateľské prostredie držte nám palce, žehnajte nám, modlite sa za nás, zvolávajte na nás múdrosť Ducha Svätého, zvolávajte na nás ochranu Božích anielov, zvolávajte na nás Božie obdarovania. My to chceme a potrebujeme a chceme priniesť požehnanie do tejto krajiny. My chceme, aby sa tu dobre žilo. My chceme, aby sme Poliakov poražali nielen v hokeji, ale aj v podnikaní. Takže aby to nebolo o tom, že o tom vtipe, o tom zajacovi a o tom prasiatku. Blížim sa trošku v záveru. Ja som hovoril o tej firme v tom prvom slajde. Ale chcem vám aj pozdieľať niečo osobné, niečo veľmi ťažké. To, čo vám teraz poviem, je svedectvo, ktoré som hovoril viackrát, je to moje najťažšie svedectvo, ale aj toto prežívajú podnikatelia, lenže toto prežívajú aj žiaľ niekedy vaši blízky. Keď sme bojovali o život tej našej dcerenky, tak to v roku 2019, keď aj firma krachovala, aj tam sa to všetko zhoršovalo, získali sme takú nádej. Pomohli mi iní podnikatelia a poskladali sa mi na cestu do Spojených štátov a tam sme šli na experimentálnu liečbu. No a tá liečba aj chvíľku som zdal, že možno by zabrala a mali sme krásne Vianoce. A môžem poprosiť tú vodu? Mali sme krásne Vianoce a užili sme si to. V januári 2020 však sa jej stal, to vršil. A ona zomrela. Bolo to najstrašnejšie, čo som v živote prežil. A žiaľ, aj vy poznáte ľudí takých, ktorí niečím podobným prešli. A to šialenstvo sa v tej chvíli ešte začalo. Lebo to musíte ísť domov a v absolútnom teste prísť oznámiť to ostatným deťom. Oznámiť to rodine. Vybaviť pohreb, druhu. Všetko záleží. To je strašné, niečo strašné. A v tom zúfalstve, bez nádejí, som mal len... Stále som bol v šoku a prežíval som bolesť a pláč. Moja manželka Janka niečo podobné, sú teda deti podobné. A udialo sa ale jedna zvláštna vec. Asi na druhý deň, keď sme všetko vybavili a bol som doma, tak som zistil, že ma tam rozdrapí, lebo všade som ju ešte videl, že mal tam hračky, veci. Tak aby som nezošalel, tak som si povedal, že idem sa prejsť, lebo mal som voľný čas. Do roboty som v tej chvíli už nechodil, takže išiel som na kopec, ktorý je tam priľahlý kopec, ako bývam v Čadci. A kráčal som na ten kopec a vlny bolesti kam ku mne prichádzali, ktoré mi zovreli srdce, ale to bol pláč a zúfalý stav, ktorý ma úplne ničil. Počasie som si všimol, že to chodí vo vlnách, že vy tú vlnu zvládnete, nejako to prejde a potom
Vás to chvíľku pustí, aby ste sa mohli nadýchnúť. Prečo? Aby prišla ďalšia vlna. A takto som kračil toho kopca. Keď som bol blízko pred vrcholom, zrazu som si spomenul na jednu prednášku, kde jeden kazateľ tam hovoril zaujímavý príbeh. Alebo taký dobrý návod, že počujte, že keď chcete na niečo myslieť, tak nefunguje to, keď si poviete, že na to myslieť nebudem. To sa nedá. Keď je niečo veľmi významné, nebude vám fungovať, že na to myslieť, že si poviete, že na to myslieť nebudete. Nefunguje. Ale je jeden spôsob, ktorý funguje. Keď v tej chvíli začnete myslieť na niečo významnejšie, na niečo silnejšie, na niečo mocnejšie, tak táto vec má moc prehlušiť, utlmiť tú vec, na ktorú myslieť nechcete. A tak som to použil. V tej chvíli, keď tá vlna znova prišla, tak som to vyskúšal prvýkrát. A bolo to presne pri tomto strome, ktorý je odfotený. Začal som chváliť Boha. Začal som mu hovoriť, aký je úžasný Boh. Že my mu veríme, že sa na neho spoliehame, že on je Pán a kráľ. Že síce tomu nerozumieme, ale plne sa dávame do jeho rúk. Plne sa dávame do jeho opatery. A že ho chválim a chválim a chválim a zvelebujem jeho sväté meno a meno jeho syna Ježiša Krista. A tá chvála sa mňa prúdila a tá vlna akustika ani nedorazila. Chvíľku bolo tak dobré, ale cítil som, že vlna sa vracia. Hneď som začal chváliť Boha znova. A znova. A znova. A znova. A takto som išiel na vrchol. A na vrchole som zistil, že to odišlo preč. Že tá bolesť, ktorá ma ničila, odišla preč. A úplne v pokoji a v takom kľude som prišiel domov a doma sa dozviem, že veľmi skoro podobný zázrak urobil Boh v mojej manželke Janke. A tak ďalšie dni už išli celkom výrazne inak. Prišiel deň pohrebu, podobným spôsobom sme poučili deti. Na parte sme dali oznám, že si neželáme, aby ľudia prišli v čiernom, lebo vieme a veríme, že naše dieťa je v nebi, keďže mala 3,5 roka, keď zomrela. A že my chceme oslaviť to, že ide do neba. A ešte sme pripravili vyhlásenie o tom, čo sa nám stalo a že dôverujeme Bohu. A môj priateľ ho mal prečítať a manželka mi povedala, že nie. My ho prečítame. Nemyslíš vážne, že my pôjdeme kolo truhly našej cely a budeme ešte toto povieme. Ona povedala, že áno. A sme to spravili. A povedal som Bohu, že Bože, iba jednu vec chcem v tejto situácii, že dovol mi, aby sme oslavili Teba v tomto celom. A ja doteraz mám z toho takú bázeň, už je to niekoľko rokov, kde vlastne sme dokázali smrť pretransformovať do života. Ja si pamätám, ako v tej dobe mi prichádzali slova. Ak máte niekoho blízkeho a chceli by ste ho týmto príbehom pozbudiť, nájdete ho spísané na stránke ver.sk s názvom Veľký príbeh o malej ľudske. A my sme prežili iba niekoľko, doslova sme do hĺbky prežili Božie slovo s Filipanom a Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni vaše srdcia a vaša myseľ a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. My sme zrazu prežili, že v tej šialenej situácii naše mysle boli chránené. A s Hebrejom, aby smrťou zničil toho, ktorý vládol smrťou, čiže diabla. A vyslobodil tých, ktorých celý život zotročoval strach pred smrťou. Pretože sám prešiel skúškou utrpenia a môže pomáhať tým, ktorí sú skúšaní. Amen. A naozaj som pocítil
Smrť, kde je teraz tvoje víťazstvo? A smrť, kde je tvoj osteň? A ono to bolí. A my nad tým premýšľame a ja s tvojou dcerou, o ktorú som prišiel, rozmýšľam každý deň. Ale udiala sa jedna vec. Záchrana firmy nebola len o tej teórii obmedzení, technicky áno. A keď hovorím neveriacim, tak tuto končím. Ale dnes tuto nekončím. Keď ľudská odišla, tak som si začal všímať, asi tak po 3 mesiacov, že niečo je inak. Že niečo sa mení, že zrazu sa všetko zlepšuje. Chvíľku mi to trvalo, kým som na to prišiel. A ja som zrazu, aj s mojou manželkou sme zrazu videli, ako sa tie veci na dobre začali obracať a ako tá firma, ako keby Boh ukončil čas skúšky a v Žalme 23, kde sa hovorí, že idem tmavou dolinou, tak tá tmavá dolina ako keby bola v jednej chvíli ukončená. A toto je graf, ktorý vám teraz ukážem. To je graf, ktorý vám asi ešte nikto neukázal, ale podnikatelia majú na konferenciách, kde sa machrujeme a vysvetľujeme my podnikatelia jeden pred druhým, aké máme rasty grafov, a koľko hál, a koľko zamestnancov, a koľko tržbov, ako to ide z nuly do neviem kam. Ale ja mám graf opačný. A ja môžem povedať, že sme sa z dlhu ešte 2017, ktorý bol bezmála 1 250 000, pozor, to je malá firma. Jej majetok bol menší ako ten dlh. Dostali do stavu roku 2023, kde sme splatili úplne všetko. Leasingy, hypotéky, faktúry, pôžičky, svoj dom som vyplatil, predčasne všetko, lebo v Božom slove, na to ma upozornil jeden môj dobrý priateľ, ktorý vyučuje o financiách, sa veľa hovorí o peniazoch, ale ani jedno miesto tam nie je napísané, že dlh je dobrý. A doteraz žijem vďačnosť. Ďakujem, že Boh nás zachránil a vyviedol z toho pekla depresí, dlhov, strachov. A už keď sme takí starší páni, zvykneme oslavovať 50, 60, 70. Ja som vtedy rýchlo zobral mojich priateľov a urobili sme oslavu, kde sme oslavili odloženie firmy a kde sme sa mohli tešiť z toho, že firma, ktorá bola klinicky mŕtvá, vlastne teraz zdravo žije a funguje do dnešného dňa. Je tomu asi 20 rokov, kde som začal viesť stredka kresťanských podnikateľov. A je to stredka vediem po celom Slovensku. Je niekoľko desiatok a jedno z nich je aj tuto Staré Ľubovní. A my sa tam stretávame, dáme si dobré raňajky, potom sa modlíme a potom sa zhovárame o tom, čo sa nám darí a nedarí. Pretože, a to vám hovorím, aby ste pozbudili podnikateľov v svojom okolí, aby sa stretávali. Lebo keď to spoločenstvo malo iba 2 roky, chvíľku to vyzeralo, že zanikne. Viedol to môj priateľ a on už to tak nejako nešlo a celé to tak nejako škrípalo to spoločenstvo, vraví, poďme to asi zrušiť. Ja hovorím, nie, nerušme to. Pretože podnikateľovi rozumie iba podnikateľ. Čo ako dobrý priateľ, keď mu budem vysvetľovať, čo sú dlhy, leasingy, úvery, splátky, úplne nepochopí, ale podnikateľa áno. Viete, to ako keby som ja chcel nejak špeciálne prehovárať a stabilne slúžiť bratom kňazom. Kňazom, ako môžem, myslím, že mám niečo povedať, ale kňazom najlepšie poslúži brat spolukňaz. A tak podnikateľovi najlepšie dokáže poslúžiť priateľ podnikateľ. No a keď som takto rečnil, tak som dostal za úlohu, tak si to teda sám, tak som teda viedol a už to funguje 20 rokov.
Je to niekoľko stoviek podnikateľov. Zhodou okolností asi o 2 týždne, 11. decembra, sa práve tu v blízkosti Starej Ľubovne stretne časť podnikateľov z východného Slovenska, a kde tu budeme opäť spolu tráviť čas a budeme sa spolu modliť a zdieľať a pozbudzovať sa, jak v podnikaní, tak vo viere. Priatelia, môj čas sa naplnil, možno som aj prešiel, keďže tie hodinky za sebou nemám. Ale dovolte mi posledné slova. Pane Ježišu Kriste, veľmi ťa prosím, aby si prišiel so svojím Svätým Duchom. Prosím ťa, slova, ktoré som povedal nevhodné a nesprávne, daj, aby padli na zem a zanikli. A to, Pane Ježiš, čo Ty si chcel, aby odznelo, daj, aby prinieslo ovocie a aby to bolo na oslavu Tvojho mena. Prosím ťa, Pane Ježišu, aby si požehnal ešte tento čas. Požehnal tento deň, lebo prečo? Lebo Ty si skvelý Boh, skvelý Pán, skvelý Kráľ, Baránok Boží svätý. Amen.